Vyzval som vás, aby ste mi predložili doklady. Nemám ich pri sebe, som ti povedal pekne. Zavri si hubu a buď ticho. Hej, a čo budeš? Zastrelíš ma, alebo čo? Nedám ti nič, idem preč. Ja idem preč, ja to nemám čas. Zastaňte na mieste. No vidíte, už ste sa dopustili priestupku. Hej, aké? Vedete vozidlo bezplatných dokladov. Dneska je doba počítačov pre pána Boha. Tak si overíme. To nemusíte vraviť. Za 5 minút zistíte, kto som, čo To je som, pravda, ako som, prečo. ale doklady musíte mať. Na čo sú vám doklady, keď za 5 minút všetko zistím? Sa nepýtajte mňa. Ja nie som toho, aby som to rozhodol. Počkajte ešte, keď skončíme kontrolu. Aha, ja idem preč, ja to nemám čas. Zastaňte na mieste. Čo si spravil? Kde utekáte? Idem zavolať právnika. Prešli po nohe skoro. Ja som to tebe neoznámil, neprešiel. prešli by Ja ste mi som po nohe. Nahráva kamera, sa správajte. Môžete zaznamenávať ako chce. Keby som sa neodstúpil, prejdete mi po nohe. Čo si dovolujete? Čo si to dovolujete? Vrať doklady za... Ja nemám prečo vystupovať z auta. Okamžite mi vráťte doklady od auta. Vyzval som vás, aby ste mi predložili doklady. Nemám ich pri sebe, som ti povedal pekne. Pán vodič. Že ich mám v druhom aute. Dobre, zistíme. Mám dade zavolať teraz. Dobre, veď ale... Toto si mi chlapci nedovolujte. Zavri si hubu a buď ticho, prosím. Pán vodič. Ale už predložte nám doklady, potrebujem premávať. Nedám ti nič, idem preč. Neumožním vám ďalšiu jazdu, ostaňte na mieste. Hej, a čo budeš? Zastrelíš ma, alebo čo? Prečo ste tak Zastrelíš ma, alebo čo? ste nervózni? Lebo vy nemáte čo bezdôvodne zastavovať auta. Nespravil som žiadny priestupok. Vy ma nemáte čo zastavovať. Vy zastavíte auta, ktoré spravia priestupok. Ale môžete predložte nám doklady.